Čaute, práve sa dívate na video ako nainštalovať mod do Minecraftu. Takže toto je NC My Boys samozrejme a teraz si to ideme ukázať. Takže máme tu ten mod, ktorý tu musíme mať, čo to je, musíme potom mať mod ladder. To si stiahnete taký, ako vám vyhovuje, napríklad tento. A dáte stiahnuť. Zatiaľ si môžete dať spustiť. Tu vám musíte si dať percenta up data, percenta. OK. Tu máte Minecraft, bin. Máte tu native, input, lgl a tak, world edit, Minecraft backup, Minecraft. To si otvoríte cez WinRAR hardware. Vidím vám toto, čo tu máte. Budete tam mať meta.inf. Nemusíte, máte tam napísané meta.inf tlačením všetko a to musíte zrušiť, takže dáte napríklad list, to je akože data meta.inf, dáte delete files, dáte, vyjde taká tabulka, hej, to je OK. Potom vám má byť toto, ten mod ladder a musíte počkať, lebo mám nie najrýchlejší, tuto máte mod ladder 4 zazipované. Takže čo s ním otvoríme, otvoriť, tuto máte toto, otvoríte si minecraft.jar a dáte ho sem. OK, to by sme mali, potom mod ladder, môžeme toto zrušiť a potom ten toto mod, hej. Takže ja si napríklad stiahnem stiahnem toto, kliknem na to, takže ja už to tu mám, dáte otvoriť, wow, všetko tu máte, hej. Takže toto všetko aj s tými dvomi súbormi dole zase do minecraft.jar. Dáte sem, dáte OK a je to. Takže toto bolo Minecraft NC My Boys, Minecraft, ako nainštalovať mod do Minecraftu. Takže dúfam, že nás budete odberať a dúfam, že sa vám bude páčiť toto video. A ešte chcem vám povedať, že to šuchocanie, mám pokazený mikrofón, takže čo ste dúfam počuli a majte sa čestí. NC My Boys, toto bolo Šozy, majte sa.